Čaute zvery, žiadni ľudia. Dneska vás vítam u nového videa, kde si zaskáčeme tento parkour. Trnava Tari ho skáče ako vždy, lebo to je najlepší parkourista na svete. A dajte like a 14 odberov, aby som vyhral YouTube button, ktorý sa volá Peter Madaj Zlatý mama. Prosím, skúsim dať 156 skokov a možno, že dám aj viac, takže idem na to. Ja som strašne dobrý v tejto slabej hre. Zatiaľ som ani raz nepadol. Ale už sa blížim k padnutí. Do prčíc, 55. Dal som to, ale musím ísť zo znova, takže sa som naspäť. Idem ešte raz. Tauit mi, Tari nevie skákať, pozri na ňo, štvrtý skok. Ako je teraz, Tari nevie skákať, Tari nevedel to nikdy robiť, lebo je nubák. Tari nevie to nikdy robiť, takže ideme to preskákať, už mám iba 77 sekúnd a takže to musím nejak zvládnuť. Tauit. Sme sa v ďalšej hre. To bolo smutné, ja som to nezvládol. Prosím, dajte like a 14 odberov. Je to strašne ťažká hra. A Tari je taký blbý a nevie to dať. Prosím, dajte like a odber. Prosím ľudia, dajte like a odber, aby ma nezožral prototyp. Žil som v nebiečku, takže musím robiť sauta. Takže ľudia, dajte 14 lajkov a 25 odoberateľov. Dajte like a odber a prosím a k účtu. Čau. Ale nie. Uvidíme sa u ďalšieho. Ako psi musíme zatancovať. K účtu, čau! Tučkom zdar! Tučkom byť, chcem. No, Tari, dobre. Good morning! Papa! Get the mirror. Hada bida bida. Hada ra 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 ra. Get se mina tira. Habo kalanina. Ha bumba. Bob bil do skrini. Good.